V AutoCADe si spravíme podklad a uložíme ho ako DXF súbor. Potom ho musíme vypnúť, aby nám ho term zobral. Dotvoríme si nový súbor, to je táto ikonka, a vložíme si ten náš podklad. Tu zaškrtneme autoconvert a dáme OK, že je to tu nahrané. A potom iba jednoducho sa vyfarbuje to, čo potrebujeme. Kreslíme pomocou týchto nástrojov a tuto si vyberáme materiály. A options a tuto je prichytávanie, niečo ako v AutoCADe. Keď sa nastaví na väčšiu hodnotu, nech to prichytáva tie body lepšie. Potom iba už obkreslujeme. Tie poligóny sa nemôžu prekrývať, lebo to vypíše chybu a ani sa to nedá a pri výpočte by sa to aj tak muselo opravovať, aby tam neboli tie prekrytia. Vzdialuje sa to týmto. A teraz si určím materiály. Materiály sa dajú vybrať tu, alebo dajú sa spraviť vlastné, a to je tuto. Nie. A tiež napíšete si vlastný názov, vložíte si lambdu a dá sa brať farba, nie je to zrozumiteľné. Ale ja už materiály mám, si iba premenujem. Okno som si spravil takýmto istým spôsobom, len to by trvalo asi dlho, tak si ho tam iba vložím, ono stačí raz spraviť a potom sa už iba vkladá a sa prispôsobuje. Okno mám tu. Predtým ako si ho presuniem, tak tlačím Shift F2 a označím si bod, kde sa mi má prichytiť. Tak to je tento modrý bod. A potom si to celé označím. A dám CTRL-C. Potom idem do toho súboru, kde mám tú stenu. Stlačím Shift F2 a kliknem na bod, kde to má prísť a iba CTRL-V a je to tam. Zase vzdialím, dorobím omietku. Tie poligóny sa dajú jednoducho zmazať preč a urobiť si svoje vlastné a prispôsobiť si to ako treba. Vracáme sa CTRL-Z a dajú sa tie poligóny upravovať aj tak, že si mažem tieto body alebo si ich posúvam kam potrebujem. Tak to nejde. Tu si môžem najprv dať, čo robím.
materiál konkrétny a už mi to nebudem to musieť potom nakoniec prepisovať. Keď tu mám takýto ostrovček, tak sa to dá spraviť jednoducho týmto a to vyplní. Keď to mám hotové, tak si dám vonkajšie podmienky, teda najprv dám boundary conditions, dám automatically a už to hodilo. To akože ohraničilo to vonkajšie prostredie a to sú tieto čierne body a keď sú čierne znamenajú, že sú adiabatické a to znamená, že ako keby to pokračovalo ďalej, že to nemá žiadnu vlastnosť a ja si každému tomu tej hranici priradím to, čo potrebujem. Toto je vonkajšok, tak mám už nastavené, alebo sa dajú vybrať, mám exteriér a minus 11 stupňov a to sa robilo niekde. Keď dvakrát klikneme na to, na tú čiaru, tak potom si môžeme dám si napríklad new a toto a potom túto new a napíšem si názov a tam si vyberiem, aká tam je teplota a ten koeficient, tepelný prestup, alebo ak sa to volá. Dajú sa označiť viaceré naraz, ale tu držím CTRL a tie vnútorné je rozdielna pre steny a pre okná. Pre steny je tá vnútorná teplota 20 stupňov a ten prestup je 4 a pri oknách je to 7,69. Tu máme všetko označené, ak dáme výpočet, to je tento blesk, máme ok, teda yes, a už to vypočítalo. Toto tu je, to nám ukazuje, nájdem si kurzorom na nejaké konkrétne miesto a ukazuje nám to teplotu a to sa volá, to je tuto view a je to tento teplotný kurzor. A tuto sa dá nastaviť, tuto mám izothermy, ktoré som si nastavil.
a to je tuto. A izotermii neviem nastaviť konkrétne jednu, ale viem tam nastaviť dve a potrebujeme tie dve pre tých 13,1 pre konštrukcie normálne a pre okna 9,26. Tak som dal interval medzi nimi, nech je 5 a tam nič není, tak tam ukázalo iba tie dve čiary. A potom sa tu dá nastaviť ešte ten priebeh teplôt a to je toto. A to už si potom iba ručne treba vypísať v tých rohoch tie teploty, nájsť tým kurzorom miesto a ručne to tam doplniť. A to je všetko. A naučila ma to moja cvičiaca. A ešte som zabudol, tuto si musíme určiť si smer pôsobenia gravitácie a to je gravity arrow a keď je to pôdorys, to znamená, že to ide do obrazovky. A zase prepočítať. Na to si treba dať pozor, lebo asi by to robilo niečo iné.